Ruiny Oponického hradu sú oddávna symbolom obce s bohatou históriou, ktorá je neodmysliteľne spojená s uhorským šľachtickým rodom Aponijovcov. Názov obce si zobrali do svojho predikátu a odvtedy sa píšu Aponi de nať Aponi. Hrad obývali už od roku 1392. Keď Aponijovci hrad v roku 1620 opustili, mali víziu modernejšieho príbytku v podobe renesančného kaštieľa dolu v obci, ktorý počas troch storočí niekoľkokrát prestavali a slohovo upravovali. Posledná stavebná úprava v roku 1846 zmenila jeho pôdorys do podoby písmena U, keď ku kaštieľu pristavali severné krídlo, kde našlo svoje miesto 25 000 vzácnych zväzkov kníh slávnej Aponijovskej knižnice. Pôvodcom prestavby bol oponický gróf a vynikajúci kariérny diplomat Anton Aponi, ktorého želaním bolo, aby tu knižnica zostala natrvalo. Salóny a apartmány kaštieľa hostili významných ľudí svojej doby, ktorí tu prežili nezabudnutelné chvíle. Boli medzi nimi bratia Rooseveltovci, speváčka Josephine Bakerová, Maharadža z Patialy, či americký miliardár Thomas Cardeza, ktorý v roku 1912 prežil potopenie Titaniku a jeho listy sa dodnes zachovali v Oponickej knižnici. Slávnej Aponijovskej knižnici po smrti posledného majiteľa pánstva, grófa Henrika Aponiho, v roku 1935 hrozil rozpredaj vzácnych kníh. V roku 1939 takmer polovicu knižnice previezli do Prahy a zvyšok zachránili v Oponiciach noví majitelia kaštieľa, Slezákovci, ktorí ju uchránili pred príchodom frontu a vyrabovaním. V roku 1948 znárodnili kaštieľ komunisti, ktorí mali iné priority než zachovanie historických pamiatok. V kaštieli založili závod na výrobu dezertných vín, politickú školu, neskôr strednú poľnohospodársku školu, bola tu materská škola, varili tu pre zamestnancov poľnohospodárskeho podniku a svoje kancelárie tu malo miestne poľnohospodárske družstvo. Vzácne knihy pálili na nádvorí, uprostred knižnice sa presúšalo obilie, cez rozbité okná lietali dnu vtáci, ktorých trus sa dal na knihy a vzácny nábytok z čias francúzskeho cisára Napoleona Bonaparte. Výsledkom bola katastrofálne zdevastovaná, drevomorkou a červotočom napadnutá knižničná miestnosť a tak súdruhovia v roku 1972 pod tlakom okolností museli zachraňovať to, čo sami spôsobili. Knihy odviezli do Matice Slovenskej v Martine a kaštieľ pridelili Vysokej škole poľnohospodárskej v Nitre, ktorá ho mala opraviť na školiace stredisko. Hoci škola začala sľubne prvotnú rekonštrukciu, po roku 1989 pre nedostatok peňazí musela od zámeru obnovy ustúpiť a kaštieľ každým rokom viac chátral. Stal sa terčom zlodejov, vandalov a asociálov, ktorí ho za niekoľko rokov takmer úplne premenili na ruinu. Thank you.
Až v roku 2007 spoločnosť INP Slovakia odkúpila túto zrujnovanú, vzácnu kultúrnu pamiatku od Slovenskej poľnohospodárskej univerzity a tým ju zachránila od istého zániku. V 2006 som objavil na internete správu, že existuje zoznam kultúrnych pamiatok, ktoré sú na odpredaj. Štát sa takto chce zbaviť rôznych ruin a objektov, ktoré chátrajú a ktoré sa nikto nestará, v nádeji, že niekto sa postará o ne. V okolitých štátoch sú krásne zrekonštruované hrady, zámky v Čechách, v Rakúsku, v Taliansku. A mňa prekvapilo to množstvo tých objektov, ktorých je tam, a aj prekvapilo, ale aj zaujalo. Skrosla vo mne taká myšlienka. V tomto nitranskom kraji som objavil veľké množstvo kaštieľov, veľké množstvo kúrií, ktoré by stáli za to, aby sa ľudia o ne postarali, aby sa ukázala tá minulosť, tá majestátnosť tých objektov, tá ich nádhera. A tak som v 2006 objavil Oponice. Schátralý, zdevastovaný kaštieľ a objekty okolo neho. No bolo to v katastrofálnom stave. Doslova, jak stavbári hovoria, že bolo to na buldozer. Park bol zarastený náletmi. Neboli tu žiadne spevnené plochy. Jediná prístupová komunikácia, aj tá bola asfaltová. Budova bola v hroznom stave. Nemalo to strechu. Tunak vidno tie výplne. Bolo potrebné doplniť tú hmotu celú, ktorá chýbala. V kašteli boli poprepadávané klemby. Muriva v dezolátnom stave. Omietky žiadne. Najhoršie na tom bolo južné krídlo kaštela. To krídlo nemalo strechu. Prvé poschodie nemalo stropy, boli poprepadávané. A najhoršie bolo ešte, že sa začala nakláňať juhozápadná väža, ktorú bolo potrebné okamžite staticky zabezpečiť. No a to množstvo sutiek, ktoré sa nachádzalo v celom objekte, to bolo strašné niečo. Bolo to okolo 2700 tón, ktoré boli potrebné odviesť na smetisko a zbaviť sa toho, celý objekt vyčistiť, to, čo je rozpadnuté, dať dolu a pripraviť vlastne taký ten základ toho torza na ďalšiu rekonštrukciu.
pred zahájením akýkoľvek prác bolo nevyhnutné vykonať historicko-architektonický výskum. Na základe tohto výskumu nastúpili projektanti a pripravili projektovú dokumentáciu podľa nielen našich predstav, ale aj podľa predstav pamiatkárov, aby sme ho vlastne vedeli zrekonštruovať do nejakej doby, do nejakej podoby, ktorá bude odzrkadľovať to najvzácnejšie, čo na tej budove sa nachádza. Baroko, renesanciu. Pri rekonštrukcii bolo nevyhnuté dodržať rozmery stavebných otvorov, tvary okien, použité materiály, či to bol kameň, drevo do izieb, či to bola omietka, a ukázať to, čo je na tom hodnotné. V tomto prípade boli zamurované renesančné arkády, ktoré sme otvorili, a za veľmi korektné dohody s pamiatkári sme našli zmysluplné využitie týchto priestorov tak, aby nedošlo k nejakému znehodnoteniu tejto kultúrnej pamiatky. V tomto smere spolupráca s pamiatkovým úradom bola veľmi korektná. Kaštiele, podobne ako kúrie, zámky a hrady, predstavujú na Slovensku bohaté dedičstvo z minulosti, ktoré nám zanechali predchádzajúce generácie. Mnohé z nich zdieľali podobný osud. Príslušníci šľachty a spoločenskej elity ich po stáročia budovali a prestavovali, striedali sa v nich celé generácie mocných uhorských rodov, aby po druhej svetovej vojne skončili ako korisť nového režimu. Komunisti sa snažili prepísať dejiny tak, aby história slúžila ich mocenským a ideologickým záujmom. K nehnuteľným pamiatkam sa v lepšom prípade stavali ľahostajne, ale neraz aj vzácna historická budova či kostol padli za obeť socialistickej výstavbe. Aponijovský kaštieľ mal väčšie šťastie. Ruiny pamiatky kúpila súkromná spoločnosť a začala ju na vlastné náklady rekonštruovať. Nie je to síce ojedinelý príbeh, ale na Slovensku stoja desiatky kúrií a kaštieľov, ktoré sú v súkromnom vlastníctve a dlhé roky chátrajú. Sídlo Aponijovcov takémuto osudu uniklo. Noví majitelia si v roku 2007 zobrali z banky úver a začali s rekonštrukciou. Dokončiť obnovu kaštieľa sa im podarilo najmä vďaka podpore z Európskeho fondu regionálneho rozvoja a na jeseň roku 2011 do kaštieľa pozvali prvých hostí. O tom, s akou dôslednosťou obnovili túto pamiatku, sa môže návštevník presvedčiť na každom kroku. Do detailu vypracované repliky kovaní, kľúčiek, zábradlí, kamenných obkladov a chodieb, ale aj drevených okien, rámov či okeníc, dokonale dotvárajú atmosféru, aká tu vládla pred 200 rokmi. Zachovať a obnoviť historickú podobu kaštieľa sa podarilo aj pri rekonštrukcii jeho interiérov. S citom pre každý detail reštaurátori nanovo vytvorili štukovú výzdobu sál, z ktorej sa zachovali len fragmenty a fotografie. Na chodbách, v sálach či izbách sú pred očami hostí ukryté všetky výdobytky modernej doby. Radiátory sú umiestnené za obkladmi z tmavého dreva. Vzduchotechnika, elektrické inštalácie či protipožiarne zariadenia sú vedené napríklad aj v komínoch pôvodných krbov, ktorými kedysi kaštieľ vykurovali, aby nenarúšali autenticitu historických priestorov. Aj citlivý výber nábytku a zariadenia, ktoré sú síce moderné, ale použitými materiálmi, kde prevláda drevený masív a kov, dotvárajú dobovú atmosféru izieb a sál. Vari jediné, čo pripomína, že sa nachádzame v 21. storočí, je budova wellness centra. Pamiatkári rozhodli aj o jej modernej architektonickej podobe, keďže je to nový objekt, ktorý ku kaštieľu pristávali v súčasnosti. Prácu niekoľkých desiatok slovenských firiem, ale aj pamiatkárov a architektov ocenilo aj Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, ktoré Aponijovskému kaštieľu udelilo cenu Pamiatka roka 2010. Na tomto mieste by sa mohol tento príbeh šťastne uzavrieť. Kaštieľ je zachránený a v jeho izbách spia spokojní hostia. Sídlo Aponijovcov však ukrýva ešte jeden nevšedný príbeh a ten sa teraz práve začína. Postupom času som sa zoznamoval s históriou kaštieľa
kde som sa okrem iného dozvedel, že v objekte kedysi sídlila slávna Aponiovská knižnica, ktorá mi do toho času nič nehovorila. No a tu prišiel nápad a po sérii rokovaní s Národnou knižnicou došlo k dohode, že knižný fond, ktorý toho času bol v priestoroch Národnej knižnice, sa prinavráti do objektu zrekonštruovaného kaštela. Vzhľadom na to, že sa jedná o veľmi zvláštny knižný fond, boli podmienky veľmi prísne pre ich uskladnenie. A jednou z tých podmienok napríklad bolo docieliť optimálnu vlhkosť, optimálnu teplotu, tak, aby skutočne bolo o ne postarané, aby sa tieto knihy mali ako bábetka doslova. Rekonštrukciou slávnej Aponiovskej knižnice nadobudla obnova kaštela úplne iný rozmer. Hostia, ktorí prichádzajú do tohto objektu, neprídu len za oddychom a do wellnessu, ale sú obohatení prehliadkou nádherných priestorov knižnice, o ktorý je až neuveriteľný záujem. Aponiovskú knižnicu založil vo Viedni okolo roku 1774 gróf Anton Juraj Aponi, významný mecén, podporovateľ vied a umenia, muž, ktorý celý život zhromažďoval vzácne knihy a jeho zbierka čítala vyše 30 tisíc vzácnych kníh. Po jeho smrti v roku 1817 knižnica prešla do Bratislavy vďaka jeho synovi grófovi Antonovi Aponimu, ktorý dal pod Bratislavským hradom postaviť majestátny palác. A knižnica v roku 1827 na jeho výslovné želanie bola v Bratislave otvorená pre verejnosť. Svoju funkciu si plnila dlhých 19 rokov. Po tomto období ju mesto odmietlo a gróf Anton Aponi sa ju rozhodol presťahovať po druhýkrát. Tentoraz na staré rodinné sídlo do Oponíc, do tunajšieho renesančného kaštiela. Ku kaštielu pristavili severné krídlo a do neho na vozoch ťahaných voľskými poťahmi prevážali z Bratislavy 25 tisíc zväzkovú knižnicu. Tu mala zostať natrvalo a slúžiť iba rodine a blízkym priateľom. Každý si tu príde na svoje. Je tu zastúpená poézia, filozofia, antickí klasici, beletria. Nájdete tu knihy o bosoráctve, okultizme, o čiernej mágii, o kartárstve, ale aj výpravné cesty slávnych moreplavcov, akými boli Krištof Kolumbus, Vasco da Gama, Amerigo Vespucci či Marco Polo. Nachádzajú sa tu diela pojednávajúce o francúzskych králoch, kardinálov Richelieu či Mazarena, život a smrť Jany z Arku, rovnako ako velikánoch francúzskej literatúry. Voltaire, Bassompierre, Rousseau, Molière, Baudelaire, Zola, Hugo či Maupassant sú zárukou a boli odjakživa zárukou kvalitného čítania. Sú tu velikáni nemeckej literatúry, Goethe, Schiller, Kant alebo Fichte. A nechýba ani Shakespeare v dobových vydaniach zo 16. či 17. storočia. Z obdobia osvietenstva tu máme túto knižku venovanú rakúskej cisárovnej Márii Terézii z druhej polovice 18. storočia. Pojednáva o Sýrii, o kresťanských pamiatkách na jej území a jej autorom je rodák a profesor Trnavskej univerzity. K vzácnym dielam, ktoré sa nachádzajú v Aponiovskej knižnici dnes v Oponiciach, bez pochyb patrí aj táto útla knižka, ktorá v útrobách skrýva toto jedinečné leporello. Pojednáva o slávnych benátskych gondolách, ktoré sa premávali kanálmi Benátok od 16. či 17. storočia. K tomuto mestu mali citový vzťah aj samotní členovia Aponiovskej rodiny, ktorí mali odtiaľto svoje manželky. Medzi vzácne diela, ktoré sa dodnes zachovali v Aponiovskej knižnici, patrí dielo slávneho talianského majstra Pietra Aretina s názvom Quattro Libri della Humanità di Cristo. Pietro Aretino patril za svojho života k slávnym Talianom, pretože s veľkým uznaním hovoril o slávnom Michelangelovi Buonarroti. Patrí do Zlatého fondu talianskej literatúry a má jedno z najvyšších miest v oddelení historickej literatúry 16. storočia.
Veľká časť jednej z najslávnejších knižničných zbierok Uhorska, Aponijovská knižnica, sa vrátila na pôvodné miesto, ktoré ožilo v pôvodnej kráse. Vzácne zväzky kníh siahajú až po strop dobovo verne znovu postavenej knižnice z tmavého masívu. Tieto knihy sú dnes prístupné nielen historikom a iným vedcom, ale vlastne ktokoľvek si môže v katalógu zverejnenom na internete objednať knihu, o ktorú má záujem, a v priestoroch knižnice ju študovať. Slávnu Aponijovskú knižnicu si záujemcovia môžu pozrieť počas pravidelných prehliadok, ktorými ich sprevádza kustód knižnice Peter Králik. Za necelý rok si vzácne zväzky kníh v neopakovateľnej atmosfére knižnice prišlo prezrieť viac než 10 000 návštevníkov. Veľkej obľúbe sa tešia aj dramatizované nočné prehliadky, kde sa pred očami návštevníkov odohrávajú príbehy z kníh a života v kaštieli spred viac než 100 rokov. Návštevníci z Maďarska či Nemecka sú neraz prekvapení, aké vzácne vydania ich najslávnejších spisovateľov sa tu, v malej obci medzi Nitrou a Topoľčanmi, zachovali. Tieto knihy by sa nestratili ani v najväčších európskych knižniciach. Ani svadobní hostia, ktorých v kaštieli vítajú takmer každý víkend, neopomenú návštevu knižnice, dokonca aj so ženíchom a nevestou. Knižnica sa tak stala najobľúbenejším miestom, kde sa novomanželia fotografujú. Počas tých 4,5 roka som tu stretol počas výstavby strašne veľa profesí, strašne veľa ľudí, ktorí sa podielili na tomto, a za všetkým vidím nejakú tú ich prácu. Za všetkým, na čo sa pozriem, vidím nejaké tie úskalia, ktorými sme sa tu počas výstavby stretávali. Ale bolo to pekné. Bola to práca, ktorá ma bavila. Bolo to niečo nové, čo sa vôbec nestretá s mojou profesiou, ale bavilo ma to. Inšpiráciu k tvorbe hľadali v Oponiciach aj slovenskí výtvarníci, ktorí tu počas maliarského sympózia vytvorili viac než 30 obrazov. Viaceré z týchto malieb budú zdobiť steny kaštieľa. Gróf Anton Aponij by bol možno prekvapený, akými rôznymi spôsobmi dnes jeho knižnica slúži verejnosti. No vždy to bol jeho zámer, a tak by sa tomu isto nebránil. Jeho knihy sa vrátili na pôvodné miesto a my sa môžeme vrátiť k jeho knihám. Thank you.